Lebo však sa mala byť vlhká už len z pohľadu na ňo. Dlhá, nudná predohra. What the fuck? Tie ženy nevedia, čo chcú. Že mu ide iba o seba. Sliny sú fajn. Wow, ženy, máte výdrž. On nevie, kde je klitoris a nevie, ako na ňo. A edukujme sa. Ahojte, moje meno je Peťoš, vítam vás pri mojom novom videu a na mojom YouTube kanáli, ktorý, ak ešte neodberáte, tak budem rada, ak sa pridáte k odberateľom, a aby sme konečne prešli tú hranicu tých 40 000, rovnako tak na Instagrame, blížim sa k tej 40-ke, takže budem rada, ak mi dáte follow. No a dnešné video je také voľné pokračovanie videa, ktoré som videla prednedávnom, kde som hovorila o tom, čo sú najväčšie chyby žien pri súloži. Nie sú to moje názory, sú to názory zozbierané od mojich sledovateľiek na Instagrame, alebo teda sledovateľov, no a v tejto časti pokračujeme tým, že si povieme, čo sú podľa žien, ktoré ma sledujú, najväčšie chyby mužov v intimnom živote. No, ja som na základe tých názorov žien, ktoré mi písali, a dala dokopy taký rebríček, a dalo sa to, pretože veľa vecí sa opakovalo. No a prvý bod s úplne najviac hlasmi bol žiadna predohra. Konkrétne teda niektoré ženy písali, že muž ide na vec bez predohry. Niektoré ženy písali, že predohra je na nich rýchla. A jedna konkrétna odpoveď bola: nevenuje sa predohre, lebo však som mala byť vlhká už len z pohľadu na ňo. No, akože nehovorím, že to nie je možné, aby žena bola vzrušená a nabudená už len z pohľadu na muža. Myslím si, že keď ten muž je pekný a hlavne zo začiatku vzťahu, tak to tak teoreticky môže byť. Ale teda ja som sa o tomto bavila s veľa mužmi a oni často nerozumeli tej dôležitosti tej predohry, pretože oni proste fungujú trošku inak ako my ženy. A u nich je to viac celé také fyzické, zatiaľ čo u nás je to viac o tej hlave a potrebujeme niekedy proste dlhší čas, je to pre nás proste taký dlhší proces dostať sa do toho a nejak sa proste naladiť na to, aby sme si to vedeli užiť naplno. Alebo neviem, ako to mám povedať. No a na to slúži väčšinou tá predohra. Každopádne ja si myslím, že treba o tomto komunikovať a tá predohra nemusí byť vždy to isté. Veľa mužov možno ani nevie, čo myslíme tou predohrou a zároveň podľa mňa ani my ženy častokrát si neuvedomujeme, ako všeliako by tá predohra mohla vyzerať a možno keby, že si nájdeme nejaký taký spôsob, ktorý sa páči nám, aj tomu mužovi, spravíme to viac také hravé, tak možno by sa to páčilo aj jemu a možno by to proste donieslo do toho intimného života nejakú novú dimenziu. Každopádne, ak to je odkomunikované a napriek tomu ten muž na tú predohru kašle, tak je to blbé. Našla sa ale jedna žena, ktorá napísala, že jej vadí dlhá, nudná predohra. Čo teda určite dáva zmysel, chápem, ale mám taký pocit, že pri tomto bode, rovnako ako pri ďalších kopec bodov v tomto videu, ak to bude pozerať nejaký muž, tak bude mať pocit, že what the fuck, že proste ženy nevedia, čo chcú. Druhé miesto malo iba o 2 hlasy menej ako prvé miesto a je to konkrétne, že myslí iba na seba a nevenuje sa žene. Bolo to tam napísané v rôznych obmenách. Ja si myslím, že toto súvisí veľmi aj s tým prvým bodom, ale aj s niektorými ďalšími, ku ktorým sa ešte dostaneme. My potrebujeme, aby sa nám venoval proste práve pri tej predohre a aby nás do toho nejako dostal a k tomu patria proste bosky, dotyky, vášeň a taký ten pocit, že nás chce a že o nás má záujem. A jednoducho, pokiaľ ten muž ide príliš rýchlo na vec, alebo jeho jediným cieľom je dosiahnuť vyvrcholenie, či už moje alebo jeho, a chce to dosiahnuť rýchlo, tak proste to nie je ono. A práve vtedy máme pocit, že sa nám nevenuje, respektíve, že mu ide iba o seba. Na treťom mieste sa umiestnilo niečo, čo som ja zhrnula pod bod, že lack of communication. Konkrétne, čo ste písali. Automaticky predpokladá, že sa ti niečo bude páčiť a nespýta sa, celkovo veci bez súhlasu oboch. Nespýta sa, či jej to vyhovuje, nedostatok komunikácie, či nás to nebolí, čo chceme a tak ďalej. Nepočúva, ide si svoje a potom je prekvapený. Ignoruje, čo žena chce, aj po upozornení, že toto na mňa nefunguje. On určuje pravidlá.
nerieši, či je žena dosť vlhká a posledné dve veci, nutí ženu do poloh a praktík, ktoré jej nie sú príjemné a je mu jedno, či to práve chcem. No, k tým posledným dvom veciam by som povedala, že to už je dosť na hrane sexuálneho zneužitia a áno, napriek tomu, že naša spoločnosť, veľká časť našej spoločnosti si to ešte stále nechce priznať, sexuálne zneužívanie sa môže odohrávať aj medzi partnermi a pokiaľ tá žena alebo ten muž nemajú záujem momentálne o ten styk a ten partner to nevie pochopiť a napriek tomu tlačí a dosiahne svoje, tak je to zneužitie. No, ale späť teda k téme lack of communication, nedostatok komunikácie, ja si myslím, že tu je proste chyba na oboch stranách. Pretože komunikácia je proste obojstranná vec a čakať, že sa muž spýta, je vlastne rovnako od veci ako to, že on sa nespýta. Takže v tomto by som ja teda osobne apelovala aj na ženy, aj na mužov, aby sme sa proste rozprávali. Je pre mňa dosť frustrujúce, keď si uvedomím, že obrovské množstvo dospelých ľudí, takmer každý, praktikujú pohlavný styk a takmer nikto sa o ňom nevie otvorene rozprávať. Že jednoducho toľko dospelých v tom žije a nevie o tom hovoriť a potom vznikajú proste rôzne frustrácie, nepochopenia a tak ďalej a tak ďalej. Pritom by sa stačilo o tom porozprávať. Preto napríklad ja tiež točím tieto videá, pretože si myslím, že je dôležité tú tému otvárať, rozprávať sa o nej a normalizovať to. Lebo je to normálne. Takmer každý z nás to proste robí. Tak prečo sa o tom nevieme porozprávať? Takže tak, samozrejme, pokiaľ to bolo odkomunikované tomu partnerovi a napriek tomu si on ide svoje, tak to je už dosť veľký fail z jeho strany. A je to chyba. No a zároveň niekto napísal, že mu vadí, keď teda muž nevie povedať svoju predstavu. Takže vidíte opäť. Sú ženy, ktorým vadí, že ten muž povie svoju predstavu a snaží sa ju presadzovať a sú ženy, ktorým vadí, že nevie povedať svoju predstavu a nesnaží sa ju presadzovať. Myslím si, že dosť záleží od toho, či žena je submisívna alebo dominantná, respektíve čo preferuje u toho partnera a zároveň, no je to o tej komunikácii obojstrannej a o búraní toho tabu, že sa o tom proste nerozpráva. No a na štvrtom mieste skončil klitoris. Ja som dnes, práve keď som natáčala toto video, diskutovala s jedným pánom pod jedným starším videom, ja vám to video niekam prelinkujem, dole, hore, neviem kam, ktorý tvrdil, že najhoršie je, keď žene po pôrode ovisne klitoris. V priebehu našej konverzácie sme zistili, že on nevie, čo je klitoris, pomýlil si klitoris s inou časťou ženského pohlavného orgánu, a myslí si, že dieťa, teda plod v bruchu matky sa vyvíja v placente, že je obalené v placente. Takže sme vlastne zistili, že tento pán vôbec nepozná anatómiu ženského tela. No a povedala by som, že aj pri tejto chybe, ktorú mnoho žien vypichlo, je najdôležitejšie poznať ženskú anatómiu a poznať proste, kde čo je. Pretože mnohé ženy písali, že nevie, kde je klitoris. Nevie, ako na klitoris a nevenuje sa mu. Prvá vec, úplne najdôležitejšia, je asi to, aby vedel, kde to je. A druhá veľmi dôležitá vec je, aby vedel, čo s tým. Keď nevie, kde to je, tak my ženy máme byť od toho, aby sme mu tu ukázali. Ja si neviem predstaviť, že by som mala partnera, ktorý by nevedel, kde to je a že by som mu to neukázala. A takto by sme fungovali, že ja by som bola frustrovaná, lebo on nevie, kde to je a on by si myslel, že je všetko v poriadku, lebo ja by som mu to nedala najavo. Akože what the fuck? A takisto je naša úloha mu ukázať, čo s tým, pretože oni ten klitoris nemajú, takže oni nevedia. Nemajú odkiaľ vedieť nejak prirodzene, že čo s tým. Preto možno sa často inšpirujú v porne a preto to potom niekedy vyzerá tak, ako to vyzerá a nám sa to vôbec nepáči. Napríklad, ako tu niekto napísal, že myslí si, že čím rýchlejšie a drsnejšie, tým lepšie. No, nie vždy to platí. Pri tomto bode by som sa rada dostala aj k sponzorovi dnešného videa, ktorým je isexshop.sk, ktorému veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem za to, že sa postaral o sponzoring tohto videa, ktoré mohlo aj vďaka tomu vzniknúť. Máte aj zľavový kód na moje meno, napíšem vám ho sem a dávam ho aj pod video. Ak neviete tomu partnerovi ukázať, že čo, máte pocit, že tou rukou to proste nepôjde, čo tak si objedne nejaký malý bullet z e-sex shopu, ukázať to partnerovi s ním. A možno cez to sa dostanete k tomu, že najprv mu to ukážete vy, potom to vyskúša on. Opäť
si myslím, že to hlavne o komunikácii a v tomto prípade aj o názorných ukážkach a o tréningu. Practice, practice, practice. Practice makes perfect. Opäť! Tu však máme aj jednu odpoveď na zmetenie mužského publika. Venuje sa iba prsiam a klitorisu. Myslím si, že veľmi veľa žien, ktoré by boli radi, keby sa ich partner venoval aspoň tým prsiam a tomu klitorisu. Ak by mala byť jedna, jediná, ultimátna rada, ktorú by som mala dať ja všetkým mužom na svete, všetkým heterosexuálnym mužom na svete, tak by to bolo to, že žena nefunguje tak, že sa chytíte tam dole a ona je z toho vzrušená. Musíte robiť iné veci, kým sa dostanete tam dole. To znamená začať tu hore. Bosky. Na pery, na ucho, na krk, na kľúčnú kosť, na dekolt. Venujte sa zvyšku tela pred tým, ako sa budete venovať spodku ako takému. Vyskúšajte to. Zaručujem vám, alebo nebudem nič zaručovať. Myslím si, že drvivá väčšina žien toto ocení. Keď nie, tak potom fakt neviem. No, poďme ďalej. Odcitujem. Doráža rýchlo ako králik, proste iba búši. Môže byť, že sa vám to nepáči, môže byť, že nejaké iné žene sa páči. Toto by som si netrúfla povedať, že sa týka všetkých žien, že sa im to nepáči. Každopádne, ak to má byť iba o tom, tak to asi není dobre. Musí tomu búšeniu niečo predchádzať. Že dopredu rozpráva veci, ako spadne bytovka a potom prídeš a hotovo 3 sekúnd misionára. Rozpráva, ako je skúsený a potom je to úplne naopak. Tu sa asi zhodneme všetky. Nie je nič horšie, ako keď chlap sa vyťahuje a je úplný mačo a potom skutek utek. A ešte možno, kebyže je to také, že raz, hej, že okej, nevyšlo, bol nervózny alebo proste nemal svoj deň. Ale pokiaľ je to habit, že sa v kuse vyťahuje a fakt mu to nejde, tak to je tak neatraktívne a tak proste nie. Zase druhá vec je, že možno všetky jeho predošlé partnerky to fejkovali, tak ako v porne a chalán si proste myslí, že je fakt dobrý. Nikto mu nepovedal, že nie je dobrý. Takže buďme k sebe úprimní a hovorme si na rovinu. Toto sa mi páči, toto sa mi nepáči. No a máme tu aj ďalšie dva protiklady. Keď si myslíš, že sex je šprint, ale sex je predsa maratón, versus myslíš si, že to musí trvať 2 hodiny, oddeluje orgazmus, pretože si myslíš, že šukať 2 hodiny je top, ženu ešte 2 dní boli šuška, to bol citát. Predstava, že dlhá súlož rovná sa kvalitná súlož, presne toto bolo mňa najdôležitejšie, aby to bolo kvalitné. Aj žena, ktorá si nepotrpí na dlhej súloži, s ňou nebude mať problém, pokiaľ to bude dobrá súlož. A zároveň myslím si, že ak tá súlož bude dobrá a bude aj kratšia a budete súložiť so ženou, ktorá to má rada naťahovať na dlhé hodiny, tak či tak si to užije. No toto je presne ten bod, pri ktorom som si hovorila, že really, ženy, naozaj, čo si tí chlapi budú mysleť o nás? Jedna chce maratón, druhá chce šprint. Fakt si myslím, že to hlavne proste o tej kvalite. A keď je ten sex dobrý, tak je jedno, či je dlhý alebo krátky. Proste keď je dobrý, tak je dobrý. K tomuto trošku pasuje aj tento ďalší bod, ktorý tiež si trošku odporuje. Niektoré ženy písali, že nesnaží sa oddialiť svoj orgazmus a keď ho dosiahne, nesústredí sa na môj versus požadovanie ženského orgazmu. Čiže niektoré ženy vidia ako chybu to, že muž sa snaží dosiahnuť za každú cenu to, aby žena sa uspokojila. A niektorým ženám vadí, že ten muž sa nesnaží práve o toto. Ja som toto spomínala už aj v tom predošlom videu, že jednoducho tým, že u nás je toho strašne veľa v hlave. Jednoducho môže sa stať, že my sa dostajeme do stavu, kedy vieme, že to vyvrcholenie už nepríde. Vtedy by som fakt mužom poradila, aby počúvali tú svoju partnerku a aby sa nesnažili za každú cenu ju uspokojiť. Keď vám povie tá žena, že zlatko, dneska to už nepôjde, tak fakt si nemáte čo dokazovať. A s týmto súvisí ďalší bod, ktorý niekto napísal, že neustále prerušuje sex. Totiž to z toho teda, čo ja viem od mojich kamarátov, muži prerušujú sex vtedy, keď sa snažia zabraniť tomu, aby oni vyvrcholili. Ako keby to predlžujú, ja neviem, že či už kvôli sebe alebo kvôli nám, každopádne muži. Častokrát práve toto prerušovanie toho aktu je to, čo tú ženu v tej hlave blokne a tá žena potom ako keby stráti už chuť a náladu, pretože my už keď sme v tom a už keď sa to deje a už keď sa nám to páči, tak chceme, aby to pokračovalo a vy keď to prerušíte, tak je to proste, že
Why? Na čo? A zase to začne, ako keby toto u nás proste nefunguje a ja chápem tej pointe, že prečo to niektorí muži robia, ale myslím si, opravte ma, if I'm wrong, myslím si, že väčšina žien by viac ocenila, keby buď sa ten partner povenoval najprv jej, už počas tej samotnej súlože by stále to neprerušoval, alebo naopak, najprv by si posúložili, on by to neprerušoval, vyvrcholil by a potom by sa povenoval tej žene dodatočne. Veľa žien spomínalo aj často výmenu polôch, teda že im vadí častá výmena polôch, prípadne im vadí, že kombinuje veľa vecí naraz, snaží sa stimulovať všetky časti tela. Povedzme sa na rovinu, a teraz budem generalizovať, ale je to proste moja skúsenosť. Muži nebývajú veľmi dobrí multitaskery, takže nesnažte sa robiť 100 vecí naraz, nesnažte sa meniť proste 1000 polôh. Chápem, že aj toto môže byť taký ten pokus oddialiť to vyvrcholenie, lebo vlastne musíte to prerušiť na to, aby ste zmenili tú polohu. Niekedy je to fakt, fakt zbytočné. Nájdite si tú polohu, ktorá v daný večer a v daný okamih vám aj tej žene vyhovuje, a tej sa venujte naplno a poriadne a verte mi, že tá žena to ocení viac, ako keď sa budete snažiť kombinovať toto a hento a neviem čo a ešte takto a ešte toto a toto som nevyskúšala a rýchlo toto. Niektorým ženám vadí, že je muž ticho alebo že nevzdychá versus niektorým ženám vadí, že muž rozpráva. Ženy, really? Vieme my, čo vôbec chceme? Úprimne, ja osobne si myslím, že ten muž, rovnako ako žena, by mali proste pri súloži robiť to, čo im je prirodzené. Ak im je prirodzené vzdychať, nech vzdychajú. Ak im je prirodzené byť ticho, nech sú ticho. Ak im je prirodzené rozprávať, nech rozprávajú. Samozrejme chápem, že môže byť taká situácia, že toho muža vzrušuje nejaký dirty talk, tak proste tam rozpráva žene rôzne prasačiny a zároveň tej žene, pre tú ženu to môže byť turn off. Ale potom je to opäť asi skôr o tej komunikácii a o tom porozprávať sa s tým partnerom o tom, že Zlatko, toto sa mi nepáči a chápem, že tebe sa to páči, ale mne sa to nepáči a buď proste nie ste kompatibilní, alebo sa musíte jeden druhému proste nejak prispôsobiť a nájsť nejaký kompromis. Ďalší bod, ktorý tu máme je, podľa niektorých žien je chyba, keď sa muž po súloži spýta, či bola, prípadne spýta sa, či je dosť dobrý. No, takto. Úplne rozumiem tomu, že tieto otázky nie sú vždy úplne na mieste a nie sú vždy úplne príjemné. Ale úprimne, není lepšie, keď sa ten muž na tieto veci spýta, ako keď sa na ne nespýta a je mu to úplne jedno. Lebo možno, keď sa spýta, či si bola, tak on proste iba nepozná, čo tvoje telo robí pri vyvrcholení. Alebo možno mal predtým partnerku, ktorá vykrikovala ako diva a ty nevykrikuješ a on je proste zmetený. Takže možno, keď mu to povieš, keď mu povieš, že áno, bola som, tak bude na budúce vedieť, ako tvoje telo reaguje na vyvrcholenie a nebude sa druhýkrát pýtať. Alebo, ak si sa nespravila a budeš k nemu úprimná a povieš mu to, tak sa možno dostanete k tomu, že sa to naučí lepšie a na budúce to vyvrcholenie príde. No a rovnako aj otázka, či bol dosť dobrý. Čo tak využiť tú situáciu, byť proste úprimná a povedať mu, že áno, bol, toto a toto sa mi veľmi páčilo. Alebo, nebolo to úplne podľa môjho gusta, toto a toto sa mi nepáčilo. Čo keby sme proste skúsili využívať takéto situácie na vzájomné zlepšenie v týchto veciach, namiesto toho, aby sme boli uncomfortable s otázkami o tom, či bol niekto dobrý, alebo či niekto... Chyba je, že si myslí, že to má prebiehať ako v porne. Áno, to je chyba a je to chyba toho, že my nemáme žiadnu normálnu sexuálnu výchovu a odkiaľ mladí ľudia získajú sexuálnu výchovu, tak je porno. Bohužiaľ, je to tak. Opäť tu máme dve veci, ktoré si protirečia. Až príliš sa snaží, a to je horšie, ako keď mu to nejde, versus monotónnosť, čeká, že stačí delať jednu vec stále dookola. No, chcelo by to proste tú zlatú strednú cestu, to je úplne jasné a myslím si, že tá sa dá dosiahnuť práve komunikáciou medzi partnermi. Nechce sa má znať. Chyba. Keď je chlap hore a prilahne ma. OK, asi záleží od toho, čo myslíš, lebo myslím si, že veľa žien má rada misionára ako keby, keď cítia toho muža na sebe a aj časť jeho váhy, že proste tú blízkosť, alebo ako to mám povedať.
Ale samozrejme, pokiaľ je to také, že ťa priľahne, lebo ja nemám nevládze a priľahne ťa, tak to asi nie je moc príjemné. A v takom prípade treba využiť situáciu, otočiť sa a budeš na vrchu ty a nebude ťa priľahávať. Neuspokojuje orálne, ale od nej to vyžaduje. No, takto, k tomuto by som povedala. Pokiaľ tá žena to robí rada a sama to nepotrebuje alebo nevyžaduje, aby to robil on, tak to nevidím problém. Ale pokiaľ je to muž, ktorý vyžaduje od ženy orálne uspokojenie a ona by ho rada vyžadovala od neho, ale on jej není schopný a ochotný ho poskytnúť, tak akože no thank you. A povedala to za nás vlastne aj Nicki Minaj. Slinta. No, sliny sú fajn na jednu jedinú vec, ale inak sú... Nechce druhé kolo. Skončí prvé kolo a skončíme úplne. Wow, ženy, máte výdrž. Ale teda myslím si, že u mužov je to fyzicky nie vždy úplne možné ísť druhé kolo, takže treba na to brať trošku ohľad. Pchá prsty do ryti a si myslí, že robí parádnu vec. Myslím si, že by si sa čudovala, koľko ženám sa toto páči. A keď už sme teda pri tom, tak nielen ženám, ale aj mužom. Ja som to síce ešte nikdy so žiadnym mojim partnerom neskúšala, pretože moji partneri, s ktorými som sa o tom bavila, teda patrili striktne do tej skupiny, že nie v žiadnom prípade k môjmu zadku nič nesmí ísť. Ale je veľa mužov, ktorým sa to teda páči a ktorí hovoria, že to je najlepšie, čo môže byť. Takže... No a posledný bod, prdne, grgne si. Ak je to omylom, tak si myslím, že je to OK, lebo však ľudské telo stáva sa, ľudské telo robí také veci. Ale keď je to naschvál, tak je to proste hovado. To by bolo z mojej strany všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že ste sa z neho možno niečo nové dozvedeli. Čo som si ja uvedomila pri tvorbe tohto videa bolo poprvé to, že my ženy sme... dosť komplikované tvory. Hlavne, že my ženy sme veľmi odlišné jedna od druhej. Naozaj, tie odpovede od mužov do predošlého videa sa veľmi často opakovali tie isté a zároveň ako keby nebolo tam nič, čo by si priamo odporovalo. Zatiaľ, čo tu bolo toľko odpovedí, ktoré si priamo odporovali, že jednej sa páči to a druhej sa presne tá istá vec nepáči, že som si vedela, že ty kokos, toto keď bude pozrieť nejaký muž a bude sa z toho na actually snažiť niečo, nejak sa inšpirovať a niečo naučiť, tak bude akurát tak zmetený. A druhá vec, ktorú som si ja uvedomila, je to, že tá komunikácia je úplne essential. Najdôležitejšia vec je proste tá komunikácia, lebo každému sa páči niečo iné, každý má rád niečo iné a bez toho, aby sme sa o tom porozprávali, tak sa budeme stále točiť v kruhu, že on nevie, kde je klitoris a nevie ako naňho. No tak mu to musíš povedať. On to nemá odkiaľ vedieť ako naňho, lebo nemá klitoris a možno tá žena, ktorú mal predtým, mala rada presný opak toho, čo máš rada ty. Takže rozprávajme sa. Detabuizujme a rozprávajme sa verejne a rozprávajme sa aj medzi sebou a edukujme sa. Z mojej strany je to všetko. Vidíme sa, dúfam, pri nejakom ďalšom videu. Na skle!